Celý názov našej rehole je Rád bosých bratov preblahoslavenej Panny Márie z hory Karmel. Sme kontemplatívno-apoštolské spoločenstvo v rámci katolíckej cirkvi. Bosí karmelitáni chodia v topánkach. To je strašné, nie? Sveta Terézia Avilská hovorí, že určite o kontemplatívnu modlitbu by sme sa mali každý usilovať. Malo by to znamenať naše úsilie o čnostný život a vernosť tej modlitbe, ktorú vnímame v našom duchovnom živote, že nás približuje k Bohu. Môže to byť rozjímavá vnútorná modlitba, tá, ktorá je vlastná pre karmelitánsky rád. Môže to byť kľudne aj vonkajšia ústna modlitba, ako napríklad rúženec, korunka k Božiemu milosrdenstvu. Keď sa človek aj tie ústne modlitby modlí s takým sústredeným srdcom a naozaj vkladá tam do tej modlitby seba samého, tak Sveta Terézia Avilská hovorí, že aj cez takúto modlitbu Pán Boh môže človeka priviesť ku kontemplatívnej modlitbe a dokonca aj k zjednoteniu s ním. Ak je kontemplatívna modlitba alebo celkovo modlitba modliaceho sa karmelitána, karmelitánky pravdivá, tak musí automaticky viesť k rastu v čnostiach. To je ťažká otázka. To, či sú karmelitáni alebo karmelitánky mystici, to vie len Pán Boh. Ale je isté, že každý z nás je tiež povolaný k takémuto mystickému životu. Mystika je o tých najdôvernejších rozmeroch vzťahu človeka s Bohom, kedy človek prežíva ten vzťah v kategóriách duchovného snúbenectva a potom aj duchovného manželstva. Ale určite ten človek musí veľmi silno kráčať aj po tejto zemi. Mystika, ktorá by bola odtrhnutá od ľudí, od spoločnosti, od cirkvi, tak by nebola pravdivou mystikou. Súčasťou nášho apoštolského poslania je aj spovedanie v Košickej katedrále v dome svätej Alžbety, ktorú máme tu pred sebou. Som presvedčený o tom, že spoveď má v sebe také duchovné bohatstvo a tak človeku môže pomôcť, ako určite nedokáže pomôcť nejaká čisto ľudská disciplína, odpustenie hriechov a celkovo sviatozmierenie je niečo oveľa viac ako len rozhovor s psychológom. Karmelitánska spiritualita sa nachádza v životoch a dielach a postojoch svätých, ktorí tvoria karmelitánsky rád, ako svätý Ján od Kríža, sveta Terézia Avilská, sveta Terezia Benedikta od Kríža, Edita Štajnová alebo sveta Terézia z Lizie. Každý z týchto svätých je niečím originálny a dalo by sa povedať, že súhrn všetkých týchto ciest dokonalosti, ktoré nám ukazujú títo svätí Karmelu, je celé jadro karmelitánskej spirituality, charizmy. Spoločné títo všetci svätci majú to úsilie o dôverné zjednotenie sa s Bohom cez modlitbu, cez duchovný život, cez lásku k druhým.